Behajte maratón. Aká ty pracuješ? Hodná po... Mám ukázať, aký je tu bordel. Dobré ránko, ja už som po káve. My akurát cestujeme na Čína. Zastavili sme sa po Bulave na chvíľku. Ja som si niečo postrihala. Dala som si kávu, inak plná kaviareň tu je. Ja tu nechápem, tu ľudia nepracujú. Strašne veľa ľudí. No a ideme do ateliéru, ktorý sa nachádza v Žiline. Nebejte ma počuť taxičný. Takže poviem vám a ukážem vám to, keď budeme tam v Žiline. No a my už sa nachádzame v Žiline v priestoroch Balance TV. Je to tu nádherné, môžete to poznať aj z rôznych videí z cvičenia. Musím povedať, že štúdio je veľmi pekné, dobre vybavené, všetko nové, ale trošku ten bordel uvidíte ďalej. My už tuto s Filipom, s fotografom, pripravujeme blesky. V živote som to nerobila, ale pozrite, jak som to zvládla. Drží to. Tak toto tu namontujeme. Ja vám musím ukázať, aký je tu bordel, hej? Pozrite, aké nám to tu nechali. Tak, toto je realita. Plameniak. No a ideme fotiť. We were sparks on quiet streets, two hearts finding where to meet. But life pulled us apart, left me talking to the dark. If I called you tonight. Ukázať, aké produkty dneska fotíme. Tu vyzerá. Pracujeme. Fotíme tieto elektronické kolobežky. Ak by ste chceli, tak sa kľudne pozrite na ich web, na ich kolobežky. A takto sa tu pracuje. Máme pauzu, takže ideme čo? Ideme jesť. V štúdiu sme boli zavretí celý deň, od rána od 9. do večera do 7. Fotili sme celý deň produkty, kolobežky, bicykle, ale je to práca, ktorá ma baví, takže nebudem sa sťažovať. Outfit som zvolila jednoduchý, len džíny a čierne tričko, pretože keď fotíte takéto produktové fotky, je to najideálnejšie, najlepšie to vyzerá. Ahojte, môj taký rýchly outfit check. Idem do jednej kliniky v Bratislave, s ktorou mám spoluprácu. Uvidíte, čo budeme robiť, natočím vám to. Ale skôr než tam ideme, vám ukážem, čo mám na sebe. Takýto elegantný outfit, slušný. A ešte k tomu táto biela kabelka. Idem len takto v saku. A poďte so mnou, idem vás zobrať so sebou. Ako ste už mohli vidieť aj na mojom Instagrame, bola som v Mouse Clinic, ktorá sa nachádza na Hanackej 9 v Bratislave. Pôvodne som chcela napustiť pery, teda dopichnúť, ale doktorka mi povedala, že mi kyselina moja zliezla dole a tak sme museli pery rozpustiť, aby to vyzeralo dobre. Teraz som ako kačená, ja idem z Mouse Clinic a museli mi rozpúšťať pery, pretože tam moja kyselina, ja sa hanbím ukazovať tie pery takto.
lebo tá moja kyselina mi tak spadla nejako zo spodku, takže doktorka povedala, že musíme ich rozpustiť a na novo pichnúť. Takže teraz takto budem vyzerať 4 hodiny, mi to bude takto pôsobiť, vstrebávať sa a za 2 týždne môžem ísť na novo si dať pichnúť, takže hrozné. Teraz nemôžem 4 hodiny. Takto, piatoček. No, my sme v Martine a ideme na chatu. Ideme na víkendovú chatu na Veľkú noc a chcem si dať taký, že 3-dňový víkend bez telefónu. Ešte mám modré pery, lebo bola som na tom rozpúšťaní. Konečne mám nové nechty. No, ale ideme na tú chatu a zoberieme za sebou krásne veľká dvojposchodová chata. Som zvedavá, čo na ňu povedať. Ideme cestovať do Divín. Divín sa to volá. Je to necelé, koľko to je? 2 hodiny? Necelé 2 hodiny, je to desi pri Lučenci. Je tam iba jazierko, nikde nič, budeme tam len my. Naše outfity. Ešte vám chcem povedať, že my ideme na 2 či 3 dní a sme nabalení viac, i keby ideme na týždeň. Haló! Ďalšie veci. Idem vám ukázať takúto krásnu menovku mám. Aha, krásnu menovku a krásny kufor. Tu máme tortu. Chutnáme prvýkrát hráškové kapučíno. Že hráškové. Chutí to takisto? A možno Boh vie, či to nie je taký istý podnik ako u nás. To sa tiež lámiča. Toto. Je sladké, ne? Úspešne sme zašli, už sme tu. Idem vám ukázať tú chatu a to prostredie. A tu je takáto teráska. Wow! Ideme tu. No hezké. Krásne, čisté. Kuchyňa vybavená. Kúpeľňa. Kúpeľ. Všetko tu je čistúčké, peknúčké. To je iná chatisko. No dobre, schody. Táto chata stala na 2 noci 500 € pre 5. Izby, no tak izby sú krásne. Wow, všetko také drevené. Máme výhľadík. Hodná pohodička. Playing every game except the lottery. Serving every Tieto schody budú ťažké. Budú ťažké schody. Takže toto bolo strašne ťažké. Takže iba dole z... Už som sa sprcala. Tak toto ne. Zrovna moc nemusíme. Ale zlaté. Toto v tvare piva. Tak to vám potom ukážem. they cut me down to size. Zapíname Mood Safari Plus. Jak sa to volá? Hodná pohodinda. To si dali ako polievku. Inak, pozrite na tú reštauráciu. My sme v Lučenci, v jednej reštaurácii. A tu, že nikto není. Nikto. Tak sme si objednali pekný obedík. Pozerajte na to. Takže cestovinky. Pizzoša. Toto vyzerá jak dobané. Som videla. Ideme behať. Ale podorek mám behať. Fit na beh. Ja furt som doma bretá. No, z
zjedla som koláč, čipsy, pizzu, musíme ísť behať. On, túto sestra, zaoblečená mňou. Ukáž sa, teraz ukáž mňa, ukáž mňa. Túto na toto video. Takže Ion. A šlapky. V tomto idem bežať. Tu sú ďalší dvaja frajeri. Bože, aký... Pozri na to, zase som ich obliekla ja. Všetci sme Ion. No a odbehla som nejakých 8 kilometrov, pozrela som si okolie. Žili sme okolo vodnej nádrže, ktorá sa volá Ružina, bolo tam nádherne, čo poviete. Zabehla som aj do najbližšej dediny Divín, kde nebol nikde nikto. Úžasné, akože taký oddych. A máme tu ďalší deň, akože zobudať sa do takéhoto prostredia, to chcem každý deň. Dnes sme mali na programe výlet na zámok Vigľaš. Ja akože nechápem, kde sme sa to zobrali na výlet, ale tu bol taký oddych, že Vigľaš. No dobre, takže takto to tam vyzeralo. Pre nás nič moc, ale pozreli sme si to. My sme sa šli pozrieť na Vigľašský zámok. Ale bude tu 5 minút šup a hľadáme kaviareň, proste ja neviem, mňa toto nezaujíma, ja neviem, či aj keď si ideme, tak vždy hľadáme len kaviareň alebo reštauráciu, proste toto, ja neviem, ale akože je tu pekne, takto, ale pre nás ideme dole a ideme hľadať kafe. Wow, že vraj nám povedať, že toto je nádherné, wow, krásne, takže kochajte sa. Nenávidím takéto výlety. Posadka! Nachádzame sa na Masarykov dvor. Je tu jazdenie na koni, atrakcie pre deti, reštaurácia, domáce výrobky, sírčeky a tieto vecičky. No čo, Masarykov dvor, počuli ste už o tom? Boli ste tam? Nachádza sa to pod tým Vigľašským zámkom, sme len prešli dole a nachádza sa tam reštaurácia, kde varí nejaký známy kuchár, že vraj, takže ak by ste chceli, kľudne choďte vyskúšať. Varí tam nejaký Herko, myslím, že tak sa volá, poznáte? Ja nie, ale niekto možno. Už sme späť na chate, kde som si dala obed, lebo som bola hladná, mäso, zelenina, rýža. Pri takomto výhľade radosť jesť, všetko ti chutí viac. Máme takto rodinnú večeru, takže máme trhané mäsko, zemiačiky, šalátiky, tortilky, áno. A takéto mäsko, toto je trhané, najlepšie od môjho brata, inak on je veľmi dobrý kuchár. Takže ideme konečne. Joj, Máme vreckou. to je Lanička. No, áno, Hej. tak to je jeho priateľka, pardon. Idem vám ukázať, čo si robím každý večer. Robím si tento kreatín od značky Prozis, mám to v melónovej príchuti, je veľmi dobrý, vždy 4 lyžičky do šálky vody každý večer, ak by ste chceli, mám tam 10% zľavu s kodom 10 lala na značku Prozis. Kreatín. Bože, hovorím kreatín, pardon, ak som niekedy povedala v nejakom videu kreatín, tak som myslela kreatín. Takže cheers. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Matka, ty pracuješ. Práce zemné, denné práce. Some days are bad, bad at best.
to my mind all day, sipping herbal in the morning. Máme tu 3 dni do polmaratónu môjho prvého. Musím sa vám priznať s niečím, že ja som ešte tých 22 km nikdy predtým neodbehla, takže to bude prvýkrát, čo odbehnem 22 km zrovna tam na tom preteku. Neviem, či to je úplne vhodné, akože možno by som mala ísť tých 22, ale už to nestíham 3 dní. Dneska idem ľahkých 6, zajtra mám voľno, sobotu rozbehanie a nedeľu pretekáme. No, akurát sa chystám na tréning. Dneska alebo zajtra si pôjdete so mnou po čísla, pôjdeme ich zobrať do Eurovej. A počasie má byť celkom fajn, síce ráno o 9, keď je štart, neviem, či bude úplne také teplo, ale bolo mi povedané, že sa behá v kraťasoch, takže dúfam, že to vydržím v tých kraťasoch a hore sa má asi niečo dlhé, ja neviem, či by som to dala úplne v nejakom krátkom. Uvidíme. No, najlepšie na tom je, že môžem jesť veľa sacharidov. Ja milujem prílohy, ja milujem sacharidy, takže palacinky, cestoviny a tieto veci to ja môžem, takže to je veľká výhoda. No, ideme spolu behať. Krásne. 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 Keď to nebude krásne, tak máš Dobré ráno. Ja akurát raňajkujem. Dala som si rýžovú kašu, otusové masielko, vlastne všetko, čo tam vidíte. Banán, jahody. Za 2 hodiny štartujeme. Pozerám rozprávku a za 2 hodiny štart. Stres, panika, bojím sa. Aron, že ma takto teplo obliekol. No a tu už máme deň D, na ktorý sme všetci čakali, deň môjho prvého polmaratónu. Všetci sme takto čakali dnu v Eurovej, lebo vonku bola strašná zima, bolo 8 hodín či 9, 8 a bola zima. Zahrievacia rozcvička. Kolena. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it out. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, and one more for us. There you go, drink it up. All this love in a cup. Yeah, we go slow, we go fast. Yeah, we can't get enough. No, dneska máme odbehaný môj prvý polmaratón. Moje pocity, dojmy sú také, že som úplne domrdaná, pretože som si, ja neviem, proste strašne boli nohu, keď som mala vtedy tú únavovú zlomeninu, tak presne takisto, takže nedá sa mi chodiť absolútne. Ale celkový ten polmaratón, akože super atmosféra, rýchlo mi to ubehlo, keby ma neboli tá noha, mám rýchlejší čas, čo ma sere. Ale akože musím povedať, že som mala dobrý výkon a len škoda tej nohy, no akože teraz sa idem liečiť, takže dúfam, že to bude v pohode. A my momentálne ideme na kávu, takto autom, pretože sa mi nedá vôbec chodiť. Dala som si za odmenu takto kávičku a tento kruasánik pistáciový. Moja obuv. We go fast, yeah, we can't get enough. We stay all day, all night, living in paradise. Remember, you don't get it twice, the time of your life. This is the time of your life.
dopadnete, keď budete behať. A kulhám. A ideme do nášho brouka, poďte sa pozrieť. Tu je tam. I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, all the sonic groove up. I'm too honest when I take a few shots. They just seem toxic, need to take the news off. You cannot save me. No tych sladkos. It's everything I've been chasing. All here. A tu som spravila svojmu frajerovi radosť a išla som sa s ním voziť. Akože, viete ako to máš? Strašne sa bojím. A on si to užíva. Už kričajú všetci. Nemám srečo. A na ďalší deň mi nebolo moc do smiechu. Strávila som pár hodín u lekára na úrazovej chirurgii, kde mi teda zistili zlomeninu, ako ste si už mohli všimnúť. Takže ja som odbehla ten polmaratón so zlomenou nohou. Nebehajte maratóny, nebehajte maratóny. Ja si myslím, že týmto videom by sme mohli ukončiť tento vlog. Ďakujem, že ste to dopozerali. Ja som teda už aj s barlami. Čakajú ma 4 týždne hojenia, teda kosti. Vôbec neviem, prečo sa mi táto zlomenina stala. Keďže som si fakt, že dávala pozor a z ničoho nič, proste bolesť a zlomená kosť, takže to musím doriešiť nasledujúcu dobu, teda čo s tým. A nič, vidíme sa pri ďalšom videu a som sa video páčilo a takže buďte zdraví, buďte krásni a vidíme sa pri ďalšom videu a ja sa idem učiť chodiť.